Okrem toho, ešte pred vyhlasovaním, máme tu vlastne... Ťažka? Ťažka je tam? Ja, nie. Nie, dobre. Okrem toho máme vlastne partnera, sponzora podujatia K3 ovocie zelenina, ktorý predáva okrem iného aj bicykle. Keď máte záujem, viete si to pozrieť pri vchode. Tuším, všetky štyri priamy do Talianska. Takže keď je záujem, je tam telefónne číslo. Pán sa už blíži. Áno, presne tak. Dobre. Pristúpme k vyhlasovaniu výsledkov 4. ročníka. Začali by sme MTBčkom ženy. Tretie miesto, Lamiová Antonia, Bike Team Košice. 1.02, 48 je čas. Celková dĺžka trasy bola 10,2 km. Čiže Lamiová Antonia, Bike Team Košice. Druhé miesto, Petrovičová Lucia. Čo máme? Prvé miesto Štrbáková Tímea, Lemra Cycling Team s časom 52 minút 17 sekúnd. Nasleduje. Čo? Ďakujeme. Gratulujeme všetkým pro. Okrem toho, v kategórii MTB sme mali mužov. Muži 18 až 19. Tretie miesto Kormoš Jan. S časom 51.50. Na 29 muži MTB. Druhé miesto, Trojčák Dominik s časom 45 minút 16. Majiteľ krásky Špak. A prvé miesto, Lami František, Bike Team Košice s časom 38.17. Gratulujeme. Muži 30-39 rokov MTB, tretie miesto Ortak Matej, All for Run, s časom 40-37. To nie, ani nie cyklista, ale bežec, ako sme sa dozvedeli. Druhé miesto, Hudy Martin, Lamra Cycling Team. S časom 42.27. A prvé miesto, Hajnik Matúš, Justeko. Už vlastne nespočetne, alebo viackrát vlastne zvýťazil na tejto časovke. Rád by som ešte medzi tým, ako chodíte, spomenul podporu tejto akcie, a konkrétne Sadsport Moldava nad Bodvou, respektíve K3, ovocie zelenina, ktoré vám pristali do balíčku. A môžeme ísť ďalej. Kategória MTB muži 40-49, Šmida Martin tretie miesto. S časom 46-23. Druhé miesto Miro Jesenský. Gratulujeme. Dobre, dobre. Tak hej.
a prvé miesto Fišiak Radoslav s časom 43.22. To je kategória MTB 40-49, ktorí zdolali trasu 10 km úplne až hore stanici SMHU Meteo stanici. Gratulujeme. Dobre. Ja ti hovorím, že na výšku a... Ďalšou kategóriou sú muži 50-59 MTB, tretie miesto Haas Milan. S časom 55.09. Druhé miesto Antoš Ján, 53-35. Prvé miesto Berbis Marian s časom 52-58. Ceny pre víťazov odovzdáva Peter Komiaci, zástupca firmy 3K, ktorý je partnerom tohto podujatia. K3. Ďalšia kategória MPB muži 60+. Prvé miesto Stocha Anton, Transport Racing. Za radom môžeš početiť troch. Gratulujeme. Ktorý predtým ináč bežal, tuším, aj Košický maratón s výbornými časmi, keď si dobre pamätám. Gratulujeme. Pristúpili by sme k vyhodnotenie kategórii juniori, ktorí zdolali trasu o dĺžke 8,2 km, končili pri pomníku SMP. Bolo ich dokopy 12, tretie miesto Milan, pardon, Haas Milan s časom 40,19. Gratulujeme. Druhé miesto Hájek Matúš, len o sekundu rýchlejší čas, čiže bolo to tam tesné. A prvé miesto Vaško Martin s časom 31.39. Juniori dostali nealkoholické šampanské, len aby sa, aby sme boli všetci v obraze. Kategória 105. Môže ísť 105? Kategória 105. Prvé miesto Havažian. Časom 1.08.40. Gratulujeme. Veríme, že do budúcnosti sa aj táto kategória rozrastie o viacerých účastníkov. Pristúpime ku kategórii Road, ženy. Tretie miesto Straňáková Veronika s časom 44.51. Kategória Road, ako som spomenul, mala cieľ
pri pomníku SMP. Celková dĺžka trasy bola 8,2 km. Druhé miesto Rejšteterová Karpa, ŠKP Banská Bystrica, časom 38,59, ktorá je už pravidelným účastníkom tejto časovky, keď si dobre pamätám, tu pri minulých rokov. Prvé miesto Gajdošová Romana, triatlonový klub, s časom 30,29. Gajdošová Romana. Máme tu info, že išla na svadbu, takže asi zatiaľ to je všetko. Neprevezme to nikto za ňu? Dobre, tak potom doručíme do nakočie. Kategória muži 18-29, tretie miesto Buxar Peter, s časom 30,26. Gratulujeme. Druhé miesto Badiar Julian, s časom 27,47. Keď naposledy bol na tejto časovke, tak mňalo ako skrli. Mal, vtedy si pamätám toľko času, že sa zastavil hneď po štarte a zobral si ešte aj nepremoky. Prší plášť. Je to všetko zaznamenané. A prvé miesto, Bertis Richard, s časom 27,29. Okrem iného Bertis Richard je aj minuloročným víťazom, takže vlastne obhájil svoje prvenstvo. Gratulujeme. Kategória muži 30-39, tretie miesto Trenpaský Tomáš, Sport Pro SK, s časom 28-26. Vtedy sa stojí predtým. Takže cenu preberie také Tomáš. Druhé miesto Hronec Kamil z PKP. Kamil Hronec. Videli sme ho dneska. Tak, spustíme neskôr alebo doručíme. On ma tuším zajtra prvého preteky, tak možno sa onáhľal oddychnúť. A prvé miesto je Miľo Peter s časom 27,59. Gratulujeme. Tomáša ani nech nejde veľmi ďaleko, lebo dojde k vyhodnoteniu kategórie muži 40-49. Tretie miesto Vince Gabriel. No, ale ty budeš na prvom mieste, ty nemôžeš za každého preberať. Takže tretie miesto Vince Gabriel. Do ruky, lebo želám. Druhé miesto Vaško Karol. Choď, tati, dobi. Tati, kto čaká? Choď. Počkáme. A prvé miesto, počkáme, kým sa odloží. Prvé miesto, také Tomáš, Prospor. Gratulujeme všetkým účastníkom. Pristúpime k vyhodnoteniu poslednej kategórie Road, muži 50+, tretie miesto Kalna Pavol.
Druhé miesto Borár Juraj s časom 34.57. A prvé miesto Vlodarský Peter. Ceny odovzdáva zástupca spoločnosti K3 ovocie zelenina, ktorý vám pristal do balíčku tým, čo ste sa registrovali skoro a vopred. Gratulujeme. Okrem týchto kategórií sme zvyčajne, alebo je dobrým zvykom vyhodnotiť najrychlejších v jednotlivých kategóriách, pokiaľ sa jedná o MTBA Road. V tomto roku najrychlejší v kategórii Road bol Berdis Richard časom 27.29, poprosím ho. Gratulujeme. A v kategórii MTB absolútnym víťazom sa stal Hajnik Matúš z klubu Justeko. Tuším už asi druhýkrát. Poď Matúš, poď. Čas, jasne, čas je 34.55. Gratulujeme. Za taký čas sa väčšina z nás ani neotočí do parkovista. Posledná z kategórií, ktorá sa vyhodnocuje, je najmladší účastník pretekov. Tým sa stal s rokom narodenia 2010 Čumrík Oliver z klubu RS Sports Club. Časom 57.38 a gratulujeme. Rok narodenia 2010. To bol dole 10 ročí. Gratulujeme. Tým by sme oficiálnu časť vyhlasovania výsledkov ukončili. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť, že ste prišli. Všetky novinky od nás môžete vidieť alebo nájsť na facebookovej alebo webovej stránke timeforfun.sk. Snažíme sa pre vás pripravovať preteky. Okrem klasických cestných, detských MTB, na budúce by sme sa mohli stretnúť aj v Moldave na MTB pretekoch, respektíve možno ešte nejaké virtuálne preteky cezhraničné. A okrem toho, keď vás zaujíma časovka, ale to je troška iného razu, to je úplne plocha, priatelia z obce nedaleko, no, kde je? Kristián, pomôž mi, odkiaľ? Kde je tá časovka 28? Olbana za idem minútu tam. Časovka je to na Hrádzi. Volá sa to, kto je borec na Hrádzi. Dĺžkou 20 km, prevýšenie tam nie je žiadne. Obec je Cigán. Z Košic je to vzdialené cirka 100 km. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a možno do videnia o roku. Ešte by som chcel povedať, že všetci, čo ste autom, tak sa viete dostať dole za vláčikom, lebo kľúče od závory majú vláčikári alebo šofér. Ostatní, ktorí idete na pešo, bicyklami sa bez problémov vlastne dostanete dole. Ja si myslím, že sa nebude čakať do 5, lebo vláčik chodí na otočku.
Takže teraz prišiel, ono keď sa naplní, ja si myslím, že o 4. alebo pre 4. sa aj pohne. Ale cyklisti môžu ísť. No, kým nastúpia, vy môžete ísť dole. Ďakujem.